Musela som ísť na chalanské, pretože u nás bol jeden pokazený a na druhom niekto grcal. Bože, fuj. Keď sa tak nad tým zamyslím, tak na tých našich hajzloch by som teda grcať nechcela. No to uver. To by som nedala. Ups, asi ma počul, že som bola na chalanských. No a čo? Vždy tam majú prázdno a niekedy aj čistejšie. To je pravda. Ideme? Poďme. No konečne. Už som sa bál. Čo? No, že ti z toľkého jedla prišlo zle? Však ja môžem zjesť hocičo a nič mi nebude. Aha. Tak preto sa o tebe hovorí, že máš potom s tým problémy. Tak to hovorí len niekto, kto žere zelené listy.